Ahojte, vítam vás pri novom videjku a je to zbierka mojej korejskej kozmetiky alebo čo všetko mám, čo mám do zásoby, používam, nepoužívam. No do zásoby mám toto tonikum s pupočníkom azijským od značky Mixon. Od Cosarex tu mám toner s tea tree olejom, s pupočníkom azijským a allantoninom. Tu mám nejaké také, ale tam asi nič. Ďalej tu mám tento čistiací balzám Clinic Zero od Vanilla Co. Je to tá plná verzia. A od Unique, myslím, že aj to je korejské, ale pre istotu sa pozriem. Made in Korea. Od Unique toto energizujúce propolisové vitamínové sérum. A tu mám ešte od Holika Holika tento aloe gel. A od Manio čistiaci olej. A čistiacu penu, alebo čo to je, čistiaci gel so sodou. Je to tiež na pôry. No, masiek to bude viacej. Takže mám tu toto od Farmstay, mal so slimačím slizom. Tuto stáčikovú. Aloe vera. Ďalšie aloe, toto je zelený čaj, semiačka zeleného čaju. Potom táto rozjasňujúca s vitamínom C. Potom s tea tree olejom od Some by Me. Potom túto od Mediheal EP, nejaká ampulková maska. Od Holika Holika s čiernym uhlím, potom táto so zeleným čajom. Ďalej tu mám od Skinik My Juicy Bottle Mask. Wow, pekná. Od Real Nature so zeleným čajom, od s tea tree olejom, od Esfolio s aloe, so slimačím slizom, s vitamínom C, s vajíčkom, s medom. Tu máme a ďalšiu s bambusom. To je už značka It's Skin. Medovú tu mám s granátovým jablčkom. S mrkvou. S avokádom. S týmito čučoriedkami. Olivami a ďalšia z aloe. To by sme mali ďalší kufliček. To myslím, že tu nemám nič korejské. No a ešte som našla, toto mi dala kamarátka dopredu k národkám. Neviem, či to je čínske, korejské, alebo aké. Je značka Yanfu. A je to takéto avokádová maska. No mám dve. V tomto šuflíčku nemám nič. No a tu mám šuflíček s maskami a s peelingami. Toto je od Holika Holika. Vajíčkový peeling. Potom tu mám od Some by Me túto super matcha masku s ilom. Tá je výborná. Potom tu mám ešte, tu som ešte ani neotvorila. Od Beauty of Joseon a je to maska na pory s červenou fazuľou. Ale chcem najskôr túto domíňať a potom pôjdem na túto. No a ešte tu, toto asi nie, to nie je už. Dobre, takže ideme na chodbu a kúpeľňu. No, povedala som si, že keď domíňam niektoré produkty, tak pôjdem na túto sadu s pupočníkom azijským a je tu teda čistiaci olej, čistiaca pena, tonikum,
sérum, alebo teda ampulka a krém. A potom tu mám od Sombajmy túto rozjasňujúcu masku, ktorá je nočná. A ešte tu som ešte teda neskúšala, ale mám tu ešte od Abib rýžovú probiotickú nočnú masku. Tu som už vyskúšala, je výborná. No, tuto na chodbe mám ešte toto Clean It Zero od Vanilla Co. A je to vlastne taký čistiaci balzám. A toto je tá miniatúrka a už to mám skoro aj minúte a je to výborné. No, ďalej tu mám takúto miniatúrku krému od Dr. Jart Plus. A je to také hydratačné. Hydratačný krémik. No, ďalší produkt tu mám, neviem ako sa to číta, TIII. Je to pór na stiahnutie pórov a je to krém. Je to takéto 60 ml balenie. Zatiaľ som ho tuším použila dvakrát. A uvidíme teda. No, ďalej tu mám tento dvojfázový odličovač od Myši na oči a pery. Ten je super. Potom tu mám tento slimačí mucín. Vidíte, že to používam poctivo. Už koľko som minula. A je to teda tá emulzia. No potom tu mám tento čistič na pory od Mizon. Ďalší produkt je s týmto pupočníkom azijským od Skin 1004. Toto sérum. Má to takú sklenenú túto nádobku. No a ešte tu mám kôpku masiek v kúpeľni. A mám tu túto Pure Natural The Same, alebo áno, The Same, so slimačím mucinom. Potom tu mám nejakú uhorkovú, ale to asi nie je korejská, to je Made in China. Som tiež dostala. Potom tu mám od Esfolios Aloe, od It's Skin olivovú, od Farmstain z liči, Myša bambucké maslo a ešte táto s rúžou od It's Skin. Takže do komentáru mi môžete napísať, čo by ste mi ešte odporúčili si dokúpiť. A ak sa vám video páčilo, budem rada za váš like, odber či nejaký pekný komentár. Čaute!